Dobrý deň, dnešnú časť relácie Čo nové pán starosta natáčame netradične na miestnom úrade v mestskej časti. A to je aj preto, že pani starostku sme zastihli pred odchodom na dovolenku. Dobrý deň teda. Dobrý deň prajem všetkým vašim divákom. Pekný deň. Pani starostka, čo vás zdržalo? Čomu sa venujete ešte teraz pred vytúženým voľnom? Zdržali ma také ešte nedobehnuté veci, pretože dokončujeme jednotlivé projektové dokumentácie a nejaké územné a stavebné konania, takže to, čo bolo nutné, ešte dnes musím dokončiť a potom snáď už budem na dovolenke. Trend v súčasnosti je, že ľudia z mesta sa sťahujú teda buď do okrajových mestských častí alebo do okolitých obcí. Je to tak aj v Šebastovciach? My sme sa už rozprávali, že tie územné konania teda súvisia s novými lokalitami, ktoré by mohli vzniknúť v mestskej časti. Áno, tie územné konania súvisia hlavne s tými novými lokalitami. Ale čo sa týka toho trendu, tak samozrejme neobchádza ani Šebastovce, pretože je to zaujímavá lokalita v rámci mesta Košice, tak aj u nás samozrejme prídu aj cudzí ľudia, kúpia si či už starší rodinný dom alebo pozemok a postavia si nový rodinný dom. Takže áno, nevyhlo sa to ani mestskej časti Šebastovce. Nie je to v nejakom veľkom rozsahu, ale aj platí to aj tu. Ako to teda funguje? Kde vznikli tie nové lokality? Nové lokality máme zatiaľ dve, s tým, že jednu dokončujeme, je to lokalita Nadmerné záhrady a jednu novú otvárame, tá sa volá lokalita Kríže. Sú to lokality, ktoré sú v takej prípravnej fáze projektových dokumentácií, to znamená, že v lokalite Nadmerné záhrady dokončujeme územné a stavebné konania pre komunikáciu, pre kanál vodu a rozšírenie NN vedenia. A v lokalite Kríže sme začali s riešením projektovej dokumentácie na komunikáciu, s tým, že máme už vydané stavebné povolenie. No a chceli by sme pokračovať vlastne potom v príprave projektovej dokumentácie na inžinierske siete. To znamená, že pozemky ešte v predaji nie sú? Nie, pozemky v predaji nie sú a všetky pozemky, ktorých sa tieto lokality týkajú, tak sú v súkromnom vlastníctve. Takže mestská časť nie je nejak zainteresovaná tak, že sa tieto pozemky budú predávať cestou mestskej časti. Sú to všetky pozemky v rukách súkromných vlastníkov. Aktuálne pripravuje mesto nový územný plán a aj vďaka nemu by v Šebastovciach mohla vzniknúť ďalšia lokalita na výstavbu nových rodinných domov. Kde je to a čo je tam aktuálne? Áno, mesto pripravuje územný plán mesta ale mestská časť v spolupráci s útvarom hlavného architekta a mestom Košice pripravuje aj svoj samostatný územný plán mestskej časti a práve v rámci tohto územného plánu sa bude otvárať ešte jedna lokalita, alebo mala by byť teda súčasťou dosť veľká lokalita, kde by prichádzalo do úvahy výstavba okolo tých 90 rodinných domov. Je to lokalita Západ. Ale určite ten územný plán sa netýka len tejto lokality, týka sa celých Šebastoviec. No a ja verím, že sa nám ho zdarne podarí teda pripraviť tak, aby potom mohol ísť do schvaľovacieho procesu a aby Šebastovce mali doklad o tom, ako v budúcnosti budú vyzerať. Takže pevne verím, že to bude dobre. Kde sa lokalita nachádza a ako vyzerá teraz možno? Lokalita preto sa volá Západ, lebo sa nachádza na západnej strane mestskej časti. Takže teraz momentálne je v takom stave, že sú tam proste len parcely ornej pôdy, ktoré niektoré sú obrabané, niektoré nie sú obrabané. Takže to by sa malo potom zmeniť a vlastne mal by sa ten majetok opäť súkromných vlastníkov zhodnotiť, ak teda budú oni súhlasiť s tým, že áno, tá lokalita bude rozpracovaná v územnom pláne tak, ako to budeme môcť navrhnúť do toho nového územného plánu mestskej časti. Koľko obyvateľov má mestská časť aktuálne a koľko by mohlo pribudnúť takouto novou výstavbou? Mestská časť má 736 obyvateľov. CCA, možno k dnešnému dňu plus minus niečo. Tým, že by sa rozrastla tá výstavba, teoreticky o tom rozprávam, tak ak rátame, že by sa tu vybudovalo nejakých možno 100 nových domov, čo by bolo veľmi pekné, ale myslím si, že nereálne v blízkej budúcnosti, pretože je to asi na časové obdobie viac rokov, ale rátame tých 400, možno do 500 ľudí. To by pomohlo asi aj kase mestskej časti. No, verím tomu, že áno, ale vidím to ako skutočne takú ďalšiu budúcnosť rozvoja mestskej časti.
lebo tie lokality, aj keď sa teda otvárajú postupne, obnášajú už len v prípravnej fáze náročnosť finančných prostriedkov. No a my sa ich snažíme tak postupne využívať, aby sme vedeli tie prípravné práce urobiť a pripraviť to tak pre tých vlastníkov a pre obyvateľov mestskej časti, aby sa Šebastovce mohli potom v budúcnosti ďalej rozrastať. Mestská časť má pomerne veľký problém aj s dopravou, keďže priamo jej stredom asi prechádza výpadovka. Aké problémy možno toto spôsobuje a čo by pomohlo? Mestskou časťou prechádza hlavná cesta 1/17, teda medzinárodná cesta prvej triedy, ktorá je takým trňom v našom oku, pretože tá premávka tam je stále hustejšia. Jednoducho začíname mať problém dostať sa z vedľajších našich ciest na hlavnú cestu, hlavne ráno, teda alebo v špičke ráno po obede. No a čo by nás tu zachránilo a čo jediné jedno pomôže Šebastovciam, aspoň v tej určitej miere, je vybudovanie rýchlostnej cesty R2. Košické Olšany. Mňa veľmi teší, že je to v takej prípravnej fáze a dúfam, že to neskončí v takejto fáze, že bude vydané stavebné povolenie na túto rýchlostnú cestu a že to zvládnu pripraviť tak, aby sa tá cesta čím skôr vybudovala. Pre nás by bolo ideálne, keby už bola vybudovaná, a to tak v nadsadzke, ale myslím si, že jediná jedna možnosť riešenia je ozaj tá rýchlostná cesta R2. Nič na tom ale nemení, že cesta, ktorá vedie Šebastovcami, ostane stále prístupovou komunikáciou zatiaľ do mesta Košice, čiže tak či tak tá doprava tu zostane, ale dúfajme, že ten tranzit odíde a že to bude pre nás veľmi, veľmi, veľmi veľká úľava. Tento rok dostali všetky mestské časti peniaze za predaj akcií mesta v spoločnosti COSIT. Bolo to nejakých 25 000 eur. Menším mestským častiam možno táto suma pomohla trošku viac ako tým väčším, do čoho ste ich investovali. Áno, pomohla vďaka tým účelovým prostriedkom, čo mňa veľmi teší. Áno, máte pravdu, že dá sa povedať, že 25 000 pre mestskú časť Šebastovce a v porovnaní už len keď so susednou mestskou časťou Barca je určite rozdiel, už len vo veľkosti a všetkých ostatných veciach, ale pomohla nám ozaj, že veľmi, veľmi, pretože my sme tieto peniažky zhruba 90% investovali do opravy ciest, chodníkov a rigolov, respektíve ešte v tomto čase sa to realizuje, alebo sa bude ešte ďalej realizovať. Niektoré tie najhoršie výspravky a tie, ktoré po zime nám ozaj, že robili problém, to sme už stihli urobiť, a tie také väčšie, súvislejšie opravy, tie by sa mali robiť v priebehu mesiaca august a september. Takže skutočne nám tieto peniaze veľmi pomohli. Miestny úrad sídli v podstate v tejto budove, ktorá je majetkom mesta. Jeho súčasťou je aj kultúrny dom. Vy ste ale investovali do rekonštrukcie, povedzme, už nemalé prostriedky. Slúži nejak možno aj tento kultúrny dom ako zisk nejakých prostriedkov finančných? Áno, máte pravdu, my máme v správe majetok mesta, týka sa to aj tejto budovy, kde sídli miestny úrad, a na poschodí je umiestnená sála kultúrneho domu. My sme do týchto priestorov, nielen úradu, lebo netýka sa to len úradu, ale hlavne teda kultúrneho domu, začali investovať od roku 2008, kde sme v prvom rade začali s výmenou okien, lebo nebolo to o tom, že vymeníme okna, budeme pekní, ale išlo o to, aby sme šetrili energiami. Takže od toho roku 2008 tak postupne stále sme si naplánovali tie jednotlivé úpravy a respektíve údržbu tejto budovy tak, aby sme ju trošičku skrašlili, respektíve urobili to, čo sa dalo urobiť za tie peniaze, ktoré sme mali. Takže sme urobili takú väčšiu opravu v roku 2008 až 2010. Tam sa to týkalo aj všetkej údržby a opravy sociálnych zariadení, samotnej sály, schodiska. Pomenili sa elektrické rozvody niektoré, pretože tie boli samozrejme z roku 76 už v takom stave, v akom boli. No a potom postupne tie jednotlivé maličkosti, ktoré sa dajú nazvať maličkosťami, ale snažili
snažili sme sa ten priestor skrášliť a urobiť tak, že v dnešnej situácii, ale v dnešnej dobe slúži predovšetkým našim občanom na to, aby sa vedeli už či na našich kultúrnych akciách alebo na svojich vlastných rodinných oslavách, respektíve svadbách, aby vedeli tieto priestory využiť. No a ja si myslím, že ich aj využívajú, ale na druhej strane musím povedať, že tento kultúrny dom je aj jednou z možností príjmov a zdroja, ako túto budovu uživiť, pretože neprenajímame ju samozrejme, alebo nevyužívajú len obyvatelia mestskej časti, ale aj obyvatelia mesta ako takého samotného a samozrejme aj tých našich susedných obcí, ktoré sú v blízkosti nás. Takže vlastne príjem z tohto nájmu nám pomáha opäť tie peňažky použiť na to, aby sme stále vylepšovali ten stav tej budovy a aby sme mohli s kľudným svedomím povedať, že tento stánok slúži nám všetkým a myslím si, že je dostatočne urobené tak, aby bolo pekné a aby to slúžilo našim ľuďom. Pani starostka, posledná otázka. Blížia sa komunálne voľby, budú sa konať v novembri. Plánujete kandidovať opäť? Áno, plánujem kandidovať. Poviem dôvod prečo. Máme dosť veľa vecí, ktoré treba dokončiť a ja budem rada, ak sa mi to podarí. A urobím všetko preto, aby tie projektové dokumentácie a všetky projekty, ktoré mestská časť momentálne teraz pripravuje, aby sa nám podarilo dostať do takej fázy, ktorá proste pomôže jednak vybudovať siete inžinierské, otvoriť tie nové lokality, aby nielen naši mladí, ktorí niektorí bývajú v meste a chcú sa vrátiť, ale aj tí, ktorí sa tu narodili, žijú tu, aby tu vzniklo jedno krásne miesto pre život našich Šebastovčanov. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a prajem teda už ničím nerušené voľno počas vašej dovolenky. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň prajem.